Predstavujeme oficiálnu hru hardvérovej výzvy First Global Slovensko 2024 Vodíková batéria. V tejto hre pracujú dve regionálne aliancie s dvomi tímami nezávisle na výrobe, skladovaní, preprave a premene vodíka na iné užitočné formy energie pred tým, ako sa spoja ako globálna aliancia, aby demonštrovali odbornosť každej školy v oblasti vodíkových technológií. Roboty začínajú zápas zoradené pri mantineli vedľa ich zodpovedajúcej aliančnej stanice. 100 atómov vodíka a 50 atómov kyslíka je náhodne vopred umiestnených v zásobníku vody vo forme vody alebo H2O. Zápas začína, keď zaznie zvukový signál. Počas prvých 2 minút zápasu pracuje každá regionálna aliancia na extrakcii vody zo zásobníka a následne využíva energiu na prerušenie väzieb, ktoré držia atómy vodíka a kyslíka pokope. Oddeľovanie môžu vykonávať roboty, alebo týmy môžu použiť elektrolyzéry na triedenie atómov podľa veľkosti. Roboty postupujú tak, aby vodík, nosič energie, skladovali v mobilných elektrolyzéroch a kyslík v rohových vývodoch kyslíka. Ľudskí hráči môžu asistovať iba pri uchovávaní kyslíka. Ak sa v elektrolyzéri ocitne atóm kyslíka, ľudskí hráči musia zatúlaný atóm odstrániť z elektrolyzéra a premiestniť ho do vývodu kyslíka. Keď sa každá regionálna aliancia rozhodne, že ich elektrolyzér je naplnený, prepravia elektrolyzér, aby ho zarovnali na miesto batérie. Ako náhle je vodík transportovaný, energia, ktorú nesie, môže byť premenená na inú použiteľnú formu. Čiastočné zarovnanie predstavuje spaľovanie vodíka na výrobu tepla, ktoré má zníženú účinnosť v dôsledku tepelných strát spaľovania. Úplné zarovnanie predstavuje kombináciu vodíka a kyslíka v palivovom článku na výrobu elektriny, čo je najúčinnejší spôsob premeny. Počas posledných 30 sekúnd zápasu sa regionálne aliancie spoja do jedinej globálnej aliancie, aby umiestnili svojich robotov na zásobník vody, čo demonstruje technickú schopnosť každej školy využívať vodík ako nosič energie. Robot plne podporovaný hranicou zásobníka alebo plochou hracieho poľa v rámci hranice zásobníka demonstruje strednú odbornosť. Robot plne podporovaný štruktúrou zásobníka vody demonstruje vysokú odbornosť. Všetky tímy v globálnej aliancii sa podieľajú na súčte všetkých robotov umiestnených na zásobníku vody. Globálna aliancia získava kooperačný bonus, ak je 3 alebo viac robotov plne podporovaných štruktúrou zásobníka vody na konci zápasu, čím sa oslavuje vzájomný prospech, keď väčšina škôl ovláda vodíkové technológie. Výsledné skóre je súčet bodov vodíka a kyslíka vynásobených transportným koeficientom plus bonusy odbornosti a kooperačný bonus. Regionálna aliancia s najvyšším skóre vyhráva zápas. Držíme vám palce pri riešení hardvérovej výzvy First Global Slovensko 2024. Vždy aktuálne informácie nájdete na firstglobal.sk.